Ďalej, čaká nás Reels video, takže Ronin a Sony A7S III. Točím vo formáte 4:2:2, 10 bit, 4K, 60 frameov. A prečo 60 a nie 100 alebo 50? Pretože v DaVinci, keď máš timelineu 25 frameovú, tak speedram si sekajú a nevyzerajú plynulo, takže timeline na 30 fps. A tu vidíš kúzlo, ako sa dvere vedia automaticky otvoriť. Proste video dám pospátky a dvere sa magicky otvoria. No a teraz si vychutnaj finálnu ukážku. Viac mojej práce nájdete na blackmango.sk.